Polievka krémová. Tak na 4 porcie potrebujeme kukuricu z takých 8 kukuričiek načistenú, alebo sa to tam môže dať mrazená. Teraz je sezóna, tak robím zo sezóny. Potom vodu, takých 400 ml, jednu smotanu, soľ, mladé čierne korenie, 80 g postruhaného syra, petržlenovú vňak nasekanú na drobno. No, do toho si môžeme na kocky dať opäť ešte do tej krémovej polievky rožky, každému na jednu porciu jeden rožok, a to sa opečie tak na sucho v rúre. Také pekné do takého to asi hnedo. Na to masle alebo oleji si opražíme kukuricu. Len kvôli vôni, tak pár tých kukuričiek, ktoré dáme potom do vývaru alebo do tej vody variť a potom ich rozmixujeme aj s tou smotanou. Tak sme si to opiekli, tú kukuričku, len tak pre tú vôňu, a teraz si ho dáme do tej vody. Môžeme si ho opiecť všetku tú kukuricu, bude taká tá polievka voňavá. Tú kukuricu, ako to vyzerá, že či je alebo nie, ale to je jemné, tak by to malo byť hotové. Dáme si to trošku na bok a rozmixujeme, keď nám pochladne. Teraz si do nej dáme tú smotanu a rozmixujeme tým ponorným mixérom. Máme rozmixované a teraz to dáme trošku na platničku. Necháme to trošku len zvrieť a dochutíme to. Môžete si tam pridať trochu toho syru, aby vám to bolo také mocnejšie, alebo si ho už potom dáte na vrch a na vrch pôjde tomu taká troška masla ešte a tá petržlenová vňaťka a to už podľa chute si tam všetko môžete dať, to je všetko. Krémová kukuričná polievka. Dobrú chuť.